odštartované, vyzerá to tak, že štart sa najlepšie vydaril Andrejovi Kankovi, avšak bol tam veľmi nepríjemne naťuknutý maďarským pretekárom Bence Borbelim. No a myslím si, že to bude ešte v tejto divízii veľmi zaujímavé. Je tam tvrdý súboj v zadnej časti trate. Vidíme, kto spoza kopca vylezie ako prvý, je to Andrej Kanka. Avšak na chrbát mu dýcha Bence Borbeli. Na 3. mieste Marek Klasovitý, 4. Lukáš Matula. Na 5. mieste máme aktuálne maďarského pretekára so štartovým číslom 16 László Saba. A štartové číslo 95 patrí Leventemu Panorajovi. Andrejovi Kankovi sa podarilo odtrhnúť od Bence Borbeliho. Prvej trojice naďalej ostáva nezmenené Kanka, Borbeli, Klasovitý, na 4. mieste Lukáš Matula, 5. so štartovým číslom 16 László Sabo, na 5. mieste so štartovým číslom 95 Levente Paronaj. No a zozadu nám to kontroluje Patrik Šurmanek so štartovým číslom 55. Poradie pretekárov nám aj po 3 kolách ostáva naďalej nezmenené. Prvé miesto aj naďalej drží Andrej Kanka. Na 2. mieste Bence Borbeli. Tu mám oznam ako pre divákov, tak aj do depa. Poprosíme všetkých, aby rešpektovali vytýčené značenia, či už na trati alebo v jej blízkosti. Není sú tam tie pásky len tak pre srandu, takže do tých zakázaných priestorov nám prosím nestávajte. No a máme tu cieľ druhej skupiny prvej rozjazdy divízie H1 a aj dnešnej poslednej rozjazdy, v ktorej sa na 1. mieste umiestnil Andrej Kanka, na 2. mieste skončil Bence Borbeli, na 3. Marek Klasovitý, 4. Lukáš Matula. Počkáme si ešte na dojazd ostatných, na 5. mieste prichádza do cieľa László Sabo, 6. Levente